Tak ja si myslím, že prišli zbytočné fauly. Celú tú sériu nám dávali góly z presiloviek, takže opäť sme si pred zápasom ako pred každým povedali, že nebudeme faulovať a bohužiaľ zase prišli úplne zbytočné fauly a z toho bohužiaľ sa nám nepodarilo obrániť. Hneď na začiatku sme inkasovali 3 góly rýchle a tom sa už ťažko hrá. Neviem, tak myslím, že sme sa trápili v koncovke celú tú sériu, okrem toho prvého zápasu, kde sme hrali si myslím, že fakt dobre. Neviem, Hradec si myslím, že hral výborný hokej, hrali dobre vzadu a moc šanci nám nedávali, aby sme sa dostávali do zápasov a v tých rozhodujúcich momentoch boli silnejší. Ešte po psychickej stránke, fyzickej neviem, tie presilovky si myslím, že rozhodli a tam sa tie zápasy rozhodujú a oni to zvládli lepšie. Neviem, ešte to neriešim a teraz sme tu ešte chalani a si povieme niečo po tej sezóne a ešte nás to mrzí, že to takto skoro skončilo a na druhej strane chcem zaželať chlapcom z Hradca veľa šťastia v ďalších fázach a ja osobne neviem, to je ťažká otázka do budúcna ešte.